nahlasíme na políciu, Na čo? políciu. P871 celo. Neprispôsobivá jazda. Aha. Poď na políciu, 870. A normálne nahlasím na pizlo, čo? Áno, toto treba ukázať. Toto treba ukázať. Normálne na policajtov. Toto na pizlo, toto je. Toto na policajtov, bez pardon. Dáme ho? No jasné, že ho dáme na policajtov. Poď bližšie, budem na dešpedatku kamerovať. Toto nedanie prednosti jazdy, toto ohrozovanie premávky, toto. Normálne pôjde na fizlo, čo ja ho serem. No, tu na policajtov toto. Je? Na policajtov. Ty kokso, pozeraj. Pozor. Počkaj si v kamere! Čo? Na policajtov, no na nás, počkaj, neboj Neboj sa. Toto je cielené, toto je cielené, toto... Pozri sa. Pozor. To je čo za debila to som? To som ešte nezažil. No. Pozor, dávaj pacha. Lísa sa na ňu nabúrame ďalej. Si v kamere, môj zlatý, neboj sa, na polícii! Si tam! Pozor, aby ti oči nevidí.